Predstavujeme vám vodotesné a odolné inteligentné hodinky s duálnou GPS a volaním Evolve X10 Ultra. Odolné kovové telo, jedinečný AMOLED displej, špičkové senzory a široká ponuka remienkov z nich robia výkonného spoločníka, ktorý zároveň skvele vyzerá v každej situácii. Sledujú každý pohyb aj regeneráciu. Počet krokov, vzdialenosť, spálené kalórie, srdcový tep, okysličenie krvi, kvalitu spánku, stresovú záťaž aj HRV. Prehľadné údaje, ktoré vám pomáhajú lepšie porozumieť vlastnému telu a jeho zaťaženiu. Viac ako 170 športových režimov a duálna GPS zabezpečujú presný záznam pohybu pri športe aj v náročnom teréne. Vodotesnosť 5 ATM v sladkej aj slanej vode. Oceníte pri športe s rodinou aj počas oddychu. Hodinky sú navrhnuté tak, aby zvládli aktívny deň bez kompromisov. Pre presnú orientáciu a lepší prehľad v teréne sú k dispozícii kompas, barometer a meranie nadmorskej výšky. Evolve X10 Ultra. Navrhnuté pre odolnosť a výkon bez hraníc.